Dnes som si pre vás prichystala recept na takéto krásne oškvarkové pagáčiky. Budeme potrebovať polohrubú múku, pol kila namletých bravčových oškvarkov, sušené droždie, mlieko, olej, môže byť olivový, ale lepšie slnečnicový, soľ, mleté čierne korenie a 3 vajcia. V miske si odvážime pol kila polohrubej múky, prisypeme sušené droždie, pridáme 3 čajové lyžičky soli, 1 lyžičku cukru a 3 čajové lyžičky mletého čierneho korenia. Následne pekne premiešame. Pridáme 3 lyžice oleja, 1 vajce a pripravíme si približne 300 ml mlieka, ktoré budeme následne prilievať do cesta a cesto spracovávať. Cesto by malo byť tuhé, pružné a nelepivé. Keď máme hotovo, dáme cesto do misky. Poprášime trochou múky, prikryjeme a dáme vykysnúť na 2 hodiny. Keď máme takto pekne vykysnuté, poprášime si pracovnú plochu múkou, cesto trochu premiesime a vyvalkáme do tvaru obdĺžnika. Na cesto si natrieme 1/3 pripravených oškvarkov. Treba, aby boli natreté čo najviac rovnomerne. Keď máme hotovo, tak si takto cesto preložíme. Otočíme a necháme 20 minút odpočívať. Po 20 minútach znovu rozvalkáme, potrieme oškvárkami, preložíme a necháme znovu 20 minút odpočívať. Teraz už posledný krát opakujeme, rozvalkáme si cesto. Na tretíkrát to už ide trošku ťažšie, pretože predsa len je to cesto také hrubšie a tuhšie. Potrieme oškvárkami, ktoré nám ešte ostali. Posledný krát preložíme. A posledných 20 minút necháme odpočívať. Po 20 minútach si cesto rozvalkáme na hrúbku zhruba 1,5 cm. Záleží, ako máte radi pagáčiky, či skôr vyššie alebo nižšie. Vykrajujeme kovovou okrúhlou formičkou. Občas to ide trošku ťažšie, pretože je to cesto viacej vysoké a po vykrojení pagáčiky ukladáme na plech, ktorý máme vyložený papierom na pečenie.
Keď máme plech plný, potrieme každý pagáčik 2 rozšľahanými žltkami. Môžeme posypať kmínom alebo sezamom alebo korením, ako má kto rád, a pokiaľ nemáte radi ani jedno, tak môžu pagáčiky zostať len tak. Dáme ich piecť do rúry na 180 stupňov na približne 15 minút. Takto už vyzerajú upečené pagáčiky. Prajem dobrú chuť!